som späť. Čaute ľudia, vítam vás späť u nového videjka. Je to doba, čo som nenatáčal. Takže, toto je moje ďalšie videjko a toto bude video, ktoré bude mať veľa zhľadnutí. Nekončím s herným kontentom. Čo ste si predstavovali? Že mám narodeniny? Alebo som si našiel priateľku? No to určite, že nie. Nekončím s herným kontentom. Áno, už ste videli to moje video, kde končím s herným kontentom, ale keď má to veľa zhľadnutí, má to myslím si nejakých 77 zhľadnutí nebo viacej, tak som si povedal, čo keby som nekončil s herným kontentom, ale by som zasa natáčal. Že? Tak to chcem dneska urobiť. Takže toto video o tom, kde nekončím s herným kontentom. Takže všetky videá, ktoré som zmazal, akože niektoré ešte ostali herné, tak ich dám na verejnosť, lebo niektoré som zmazal. Iba som nechal tie, ktoré mali najviac zhľadnutí. Čo sú tieto dva, ktoré práve sú na obrazovke. Tak asi toto je všetko z tohto videjka. Takže hurá, tešíte sa, že? Že? Asi hej, tak čus. Yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear.